Koníček. Prenesli mi papuče, požičaj mi papuče, po papučiach boty, pôjdem do roboty. Rúžena a Mária rozum berú zrávia, a ja si ho zapnem, rozum si kvapnem. Veverička vrtka pozdravila krtka. Dobré ráno, dobrý deň, sníval sa mi krásny sen. Plnej vrece orechov, ukryla som pod strechou. A Anča kráča, auto fičí, postoj šofér, Anka kričí, ale šofér zježil fus, Anke ušiel autobus. Naša mačka strákatá mala 4 mačatá. Jedno čierne, druhé biele, tretie žlté preveselé. A to štvrté strakaté, po mamičke okaté. Ha, iku pichla ívla, ale ika nekňuká, Ivko prštek pofúka. Zakúkala kukulienka, zakúkala kukuku, kukuku mne v kukulici, kto ma nájde v kukurici, dám mu dúchať na ruku. Upiekla, aj tá je z pece utiekla.
Ďakujem veľmi krásne, deti, boli ste úžasné, veľmi vás ľúbim. Pomaličky sa môžete presunúť. Ďakujem pekne.